Dobrý den, milí diváci, chystá se na vás další rozhovor v televizi Motivate a mým milým hostem je tentokrát dáma, konkrétně ředitelka společnosti Profesie, paní Ivana Molnárová. Dobrý den. My se pohybujeme nyní na veletrhu HR Days a Profesia Days, jehož jste tedy hlavním pořadatelem. Jak jste zatím s ním spokojená? Ja si myslím, že zatiaľ to vychádza veľmi dobre, aj keď je veľmi skoro hodnotiť tie prvé začiatky, ale zatiaľ sú vystavovatelia veľmi spokojní, návštevníci, čo sme sa rozprávali, sú veľmi spokojní a vidieť to na počte ľudí, ktorí prišli navštíviť dnešný veletrh. S jakým cílem jste vlastně organizovali tento veletrh? Samozrejme, našim cieľom je, aby poprvé si našiel každý prácu takú, aby bol spokojný. Druhý cieľ je, aj keď nie je dostatok tej práce, samozrejme je ešte stále hrozí kríza aj v Čechách, aj na Slovensku, aj v celej Európe, tak aby sa človek naučil, aby našiel inšpiráciu, aby sa nakopol robiť niečo možno iné, možno si nájsť vlastný biznis a aby sa zdieľal skúsenosti, ktoré má s inými ľuďmi. Vy jste velmi úspěšní na Slovensku, plánujete to rozšířit i do Česka, na Slovensku jste jednička. Na Slovensku máme 95% trhu, z toho sa veľmi tešíme, to znamená, že naša znalosť je veľmi vysoká. V Čechách tú znalosť máme oveľa nižšiu a práve aj tento veľtrh bol možno cieľom zvýšiť povedomie o našej značke. Pojďme teď už nyní k personalistice. Jsou nějaké nové trendy, které můžeme teď vysledovat? Myslím, že aj na Slovensku, aj v Čechách sa boríme s tým, že síce je vysoká nezamestnanosť, je dostatok ľudí, ale na druhej strane je veľmi málo špecialistov a v podstate vhodných typov ľudí do spoločnosti, ktorí práve oni hľadajú. Na Slovensku je veľký nedostatok odborníkov v rámci informačných technológií, nedostatok je možno takých finančníkov, ekonómov a vlastne máme bohatý, rozšírený automotív, celkovo máme 3 automobilky, tak bojujú automobilky s nedostatkom špecialistov v rámci výroby. A jak to potom řeší? Nákupem ze zahraničí? Ťahajú tu zo zahraničia, samozrejme snažia sa možno vzdelávať, viac vstupovať do toho školského systému, do stredných škôl, do svojich vlastných učilišť, aby vychovávali vlastne tú novú generáciu, ktorá je veľmi ťažko, lebo Slovensko je špecifické v tom, že máme vysokú nezamestnanosť, ale viac ako 50% nezamestnaných sú mladí ľudia, ktorí nemajú za sebou ani prvú pracovnú skúsenosť. A potom to bude veľmi ťažké zaradiť týchto ľudí do pracovného výberu alebo do pracovného pomeru, keďže nemajú žiadne skúsenosti s prácou, s pracovnými návykmi, s pravidelnosťou, tak s tým myslím, že na Slovensku teraz bojuje mnoho ľudí. Čo sa týka personalistiky, nových trendov, samozrejme všetko sa prenáša na internet, všetko sa prenáša do nových technológií, ako sú mobilné telefóny, smartfóny, tablety, aby človek šetril čas a aby v podstate čo najrýchlejšie vedel vytipovať dobrých ľudí. My mnoho týchto technológií ponúkame.